Realizácii trate úseku Považská Teplá Žilina podľa ľudí z Bytče niečo poriadne smrdí. Tvrdia, že stovky Tatroviek vyvážajú železničný odpad z Bytčianskej stanice a vozia ho na nedaleké štrkovisko. Majiteľ vodnej plochy tvrdí, že dal súhlas na zasypávanie, no vraj len čistou zeminou. Modernizácia koľají aj železničnej stanice pri Bytči sa začala ešte v lani. Podľa miestnych ľudí vraj nákladné auta dlhé týždne vyvážali železničný zvršok zo stanice v Bytči a následne ho vozili do nedalekého štrkoviska. Vozia tam priamo zo železnice ten zvršok kontaminovaný a vsypú to rovno do vody. Dennodenne tu prejde tých nákladných aut. Určite viac ako 50, možno 100, neviem. Údajne stovky Tatier do štrkoviska vysypali už tony železničného makadamového zvršku. Aj malé dieťa vie, že za 100 rokov prevádzky železníc sa tam naozaj nazbieralo všeličo, ropné látky, presaky z vagónov, pesticídy, kdečo. To je naozaj svinstvo. Pán Justra si nákladiaky zdokumentoval. Na fotografiách je vidieť, ako autá nakladajú spomínaný odpad a tie isté autá smerujú k štrkovisku. Dal som súhlas zavážanie materiálom zo železnice, podotýkam, je to len podorničie. Zemina klasifikovaná ako nebezpečný odpad je v rámci tejto stavby zneškodená biodegradáciou, firmou s povolením na túto činnosť a je vylúčené, aby sa materiál podobného charakteru likvidoval spôsobom, ktorý uvádzate. Na týchto fotografiách ale vidieť, že do štrkoviska sa nesypala len podornica. Samotní šoféri povedali priamo pred policajtami, že to mali už teraz tak vyšpekulované a dostali príkazom, že 2 fúry kontaminovaného a 4 fúry ornice, aby to hneď aj zakryli a ututovali stopy. Podľa našich informácií sa takýto odpad musí uskladňovať na pevných plochách, aby nedošlo k priesakom, alebo sa čistí v tzv. Práčkach. Materiál ešte tak nie je kontaminovaný z horky. Tie podľa neho poslali na rozbor, no výsledky ešte nie sú známe. Dnes sme sa na štrkovisku boli pozrieť. Po spornom odpade ani stopy. Časť vodnej plochy je už minulosťou. Podnety už má na stole Inšpekcia životného prostredia aj mesto. Pokiaľ nebol dodržaný či už stavebný zákon alebo iné právne, tak budeme konať v zmysle kníh, aby sme dali vec do právneho stavu. Ale pán Židek zatiaľ nemá žiadne povolenie teda. Zatiaľ nemá. Lokalita, kde sa jazero nachádza, je zároveň koridor európskeho významu, kde žije vzácne vtáctvo, ryby a dokonca sa vrátili bobry aj vidry. Celým týmto prípadom sa už zaoberá aj prokuratúra. Z Bytče Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.